Cez môj pozemok ide susedová prípojka. Je to môj pozemok, tak ju vykopem. Chyba. Toto je 4. mýtus a môže ťa stať veľa peňazí. Stalo sa to aj mne. Pri výstavbe sme našli v zemi kábel, ktorý nebol nikde zakreslený. Ani vo vyjadreniach od elektrární. Tak sme ho zrušili a vyhodili. O 3 dni prišiel sused, že mu vypadla elektrina a pokazilo sa mu mäso v mrazničke za 1000 eur. A začal spor. Ako to dopadlo? Nakoniec sme mu dovolili postaviť si v našej záhrade stĺp, aby sa vedel pripojiť. Len aby sme sa vyhli súdu. Poučenie. Aj keď prípojka nie je zapísaná ako vecné bremeno, stále je to cudzí majetok. Keď ju svojvoľne zničíš, môžeš sa dopustiť priestupku alebo aj trestného činu poškodzovania cudzej veci. Ako to riešiť správne? Vyzvať suseda na dohodu. Nájomná zmluva, vecné bremeno alebo súd nech nariadi odstránenie, ale nikdy nie vykopať a zahodiť. Pre ďalšie mýty sleduj stavebný podcast.